Našu pláž uzavreli. A včera som zistil dôvod. 2.7.2020. Je druhý deň letných prázdnin. Dnes bol celý deň krásne, jasné počasie. Ideálne počasie na kúpanie. Ráno som zavolal Gregovi a dohodli sme sa, že sa stretneme o jednej na pláži. Dovoľujem si povedať, že naša pláž je jednou z najlepších na celej Floride. Voda je tu krásna a čistá, nad piesčitým dnom sa preháňajú rôzne rybky, polezujú na ňom kraby a hviezdice a sem tam sa tu mihne aj nejaká malá raja. Dnes sme asi 2 hodiny plávali a potápali sa, ale surfovať sme sa naozaj nechystali. Neviem prečo, vždy som mal strach zo surfovania. Možno je to kvôli tým filmom, ktoré pozerám, a možno je to iba inštinkt, ale nechcem to zistiť. 3.7.2020. Dnes sme s Gregom nechali pláž za sebou a vyrazili sme do mesta. Pred pár dňami som dočítal knihu o vyhynutí dinosaurov a teraz hrad nemám čo čítať. A tak som si kúpil nejakú novú knihu. Je to zbierka hororových poviedok a vyzerá celkom zaujímavo. Potom sme zašli do McDonaldu a keď sme sa nažrali, rozhodli sme sa, že sa pozrieme, čo dneska ide v kine. Veď prečo nie? Po zhliadnutí filmu sme sa vybrali domov. Cestu na našu ulicu sme stretli Kate, našu spolužiačku. S Gregom ju považujeme za kamarátku, ale ak mám byť úprimný, veľmi sa mi páči. Nemal som ale zatiaľ odvahu jej to povedať. S Gregom sme ju, zo zvorilosti, pozvali na pohár koli a potom sa rozlúčili a šli každý svojou cestou. 4.7.2020. Dnes Greg nemohol ísť von, lebo nebol ani doma. Išiel na nejaký rodinný výlet alebo niečo toho typu. Ostal som teda u seba doma a pozeral filmy na internete. Po chvíli ma to úplne prestalo baviť. A zahral som si svoju obľúbenú videohru. Deň tak ubehol o niečo rýchlejšie. 5.7.2020. Greg sa dnes ráno vrátil domov z rodinného výletu. A tak sme sa rozhodli, že pôjdeme na našu obľúbenú pláž. Chvíľu sme pozorovali ryby a potom sme sa v miestnom bufete zastavili na zmrzlinu. Keď sme sa vrátili na pláž, všimli sme si Kate. Išla surfovať. Cítil som sa trochu zahambený. Ja som sa vždy surfovania bál a ona to zvládala rovnako dobre ako jazdu na bicykli. Dnes som sa odhodlal to skúsiť. Zajtra Kate aj Gregovi ukážem, že na to mám a pôjdem surfovať. Sice mám trochu strach, ale musím to skúsiť. 6.7.2020. Ráno som sa s Gregom stretol pred svojím domom. Vybrali sme sa na pláž, avšak keď sme tam dorazili, stalo okolo veľa ľudí. V ich tvárach bol výraz zdesenia a paniky. Keď sme podišli bližšie, všimli sme si niekoľko policajtov. Jedného z nich som spoznal. Bol to náš sused. Zdravím, Simon. Ahoj, Greg. Zdvorilo sa pozdravil. Odzdravili sme sa a opýtali sa. Čo sa tu dneska deje? On sa mierne zamračil a odpovedal. Chlapci, je mi ľúto, pláž musí byť uzavretá. Bol tu nahlásené zmiznutie plavca. Potom z vrecka vytiahol fotografiu. Bol na nej muž, ktorého vek som odhadol na 30 rokov. To je on. Zamumlal dôstojník. Ak by ste čokoľvek zistili, prosím, oznámte nám to. Povedal svojím hlasom. Jasné, odpovedali sme a vybrali sa opačným smerom. S Gregom sme sa nerozprávali. Proste sme k tomu nemali čo dodať. A mlčali sme, až dokým sme nestretli Kate. Nechceli ste ísť náhodou na pláž? Opýtala sa. Vieš čo, ak máš v pláne tam ísť, radšej tam aj nechoď. Povedal Greg. Nasledovala krátka debata o tom, čo sa tam dneska stalo. Rozhodli sme sa, že strávime nejaký čas v meste. Asi o 5. po obede sme Kate odprevadili domov a vybrali sa ku svojim domom. Vtedy Greg predniesol návrh, ktorý bol pomerne zaujímavý, ale znel desivo. Počuj, Simon, čo keby sme v noci šli na tú pláž? Povedzme o 10. večer. Súhlasil som s jeho návrhom. Dnes v noci tam pôjdeme. Zajtra vám napíšem, čo sme tam s Gregom objavili.
ani neviem, kde mám začať. Stalo sa toho neskutočne veľa. Za prvé, do smrti budem ľutovať toho, že sme tam s Gregom išli. A za druhé, dal som sa dokopy s Kate, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Podstatné v tejto chvíli je, že o 10:00 večer som sa stretol s Gregom. Rodičom som nemusel nič vysvetľovať, sú celý týždeň v ťahu. Neviem, ako to Greg vysvetlil jeho rodičom, ale to už je teraz asi jedno. Stretli sme sa na hlavnej ceste pri pláži. Zišli sme dole na pláž a začali ju prehľadávať. Po chvíli som smerom od mora začul nejaké špliechanie. Najskôr ma to nejak zvlášť neznervozňovalo, mohol to byť len delfín alebo veľká ryba. Lenže potom sa to začalo ozývať v pravidelných intervaloch, ako by niekto rukou pravidelne plieskal o vodnú hladinu. Potom sa ozvalo jedno obzvlášť hlasné šplechnutie. V svetle mesiaca som zaregistroval, ako niečo letí vzduchom a potom to s vlhkým plesknutím dopadlo na pláž. Vyťahol som baterku a rozsvietil. Skoro som spadol na zem, keď som uvidel, čo to tam leží. Bola to hlava. Ľudská hlava. Určite to bol muž. Mal vytreštené oči a ústa doširoka otvorené. Akoby v moment, kedy bola jeho hlava oddelená od tela, kričal. Zakričal som tak hlasno, ako som dokázal. Do riti, Simon. Ozval sa za mnou Greg. Nemusíš kričať, ako by si videl. Zarazil sa. Videl to, na čo som sa pozeral aj ja. Takmer vykrikol tiež, ale stihol som mu dať ruku pred ústa. Vtedy mi niečo napadlo. Pomaly som siahol do vrecka a nahmatal malý papierik. Vytiahol som fotografiu pohrešovaného muža a s absolútnym zdesením zistil, že jeho tvár sa zhoduje s tou, ktorá práve ležala na piesku pred nami. Vypadnime odtiaľto, hlesol Greg. Súhlasím, povedal som. Avšak, keď sme sa poklusom vybrali opačným smerom, začuli sme ďalšie šplechnutie. Myslel som, že pred nami o pár sekúnd pristane ďalšia časť tela, keď som si to uvedomil. Telo predsa vybrali včera ráno. Jediné, čo muselo chýbať, bola hlava. Špliechanie bolo čoraz intenzívnejšie a začalo znieť oveľa bližšie ako predtým. Možno je to len delfín, povedal nervózne Greg. Mýlil sa. Ani neviem, prečo som baterkou zasvietil pred nás a uvidel to. Vyzeralo to ako 2,5 metra vysoký kríženec človeka s hlbokomorským žralokom. Na rukách to malo kožné záhyby, pripomínajúce plutvy. Hlava toho tvora sa končila dlhým, zahroteným ripákom, vzdialene pripomínajúcim ostré veslo. Pod ním sa nachádzala papuľa, ktorá sa striedavo vysúvala a zasúvala z jeho tváre. Obidve čeluste mu lemovali ako britva ostré zuby, ktoré sa leskli v svetle našej baterky. Celé to vyzeralo absurdne a nepopísateľne desivo. Keď to stálo na svojich krátkych nohách v plytkej vode a pozeralo sa to na nás s pohľadom vraha, už som si myslel, že je to pripravené na nás skočiť. A stalo sa. S odporným zakvilením to skočilo rovno na Grega. Nechaj ho! Vykrikol som a búšil tej veci do chrbta svojimi pesťami. To však nemalo absolútne žiadny zmysel. Utekaj, zachráň aspoň seba. To bolo to posledné, čo mi Greg povedal. Ale keď umieral, stihol ešte potichu dodať. Nezabudni povedať, Kate, čo k nej cítiš. Oči sa mi zaliali slzami. Môj najlepší kamarát práve umieral rukou veci, o ktorej snaď ani sám Boh, ak vôbec existuje, nevedel. Potom som si ale niečo uvedomil. Ak nezačnem niečo robiť, skončím rovnako. Rýchlo som si v hlave zhrnul, čo môžem urobiť, aby sa tak nestalo. Potom som si uvedomil, že tu máme požičovňu surfov. Na nič som nečakal a rozbehol sa smerom k nej. Keď som už bol pri nej, rýchlo som siahol po kľučke. Ku môjmu prekvapeniu a ku mojej úľave boli dvere odomknuté. Vbehol som dnu a zabuchol ich. A vtedy som z kúta začul zlykanie. Podľa hlasu a intenzity som usúdil, že je to dievča. Opäť som rozsvietil baterku a neveril som vlastným očiam. Bola to Kate.
Prečo by sem za nami chodila? Čo tu chcela tak neskoro v noci? Na to sa mi ale odpovede nedostalo, lebo Kate iba povedala: Zasni to, nájde nás. Na nič som nečakal a baterku zhasol. Nahmatal som okraj steny a pomaly sa priblížil k rohu, až kým som sa nedotkol Katinej ruky. Sadol som si vedľa nej a zašepkal: Nemáš náhodou pri sebe mobil? V tme som začul iba tiché áno. Vybrali sme teda z jej vrecka mobil a vytočili 911. Keď sme povedali, že nás na pláži napadol humanoidný žralok, neverili nám, ale potom, ako sa Kate rozplakala, sa zľutovali a poslali k nám zásahovku. Asi 5 minút sme len sedeli a počúvali zvuky morských vln naražajúcich na pláž. Držal som Kate za ruku a tá stále ešte vzlíkala. Jedno z okien sa rozletelo na márne kúsky a dnu sa vplazilo niečo veľké. Zasvietili sme a uvideli to. Tú vec. Pozeralo sa to na nás a vrčalo to. Vedeli sme, že je koniec. Keď sa zrazu ozval výstrel a ďalší. Tej veci. Niekto trafil zbraňou do ruky. Zapíšťalo to a rozbilo okno naproti. Vykúkli sme von a z Kate sme už videli iba chrbát toho tvora, ako mizne medzi vlnami. Dnu potom dopadli lúče baterky. Ste v poriadku? Ozval sa hrubý, mužský hlas. Nevedeli sme odpovedať, ale ako sa mi neskôr zistili, v poriadku sme aspoň fyzicky naozaj boli. Psychicky ale vôbec. Gregovo telo vraj ráno našli kdesi pri pláži, ale mňa aj Kate ubezpečili, že v jeho aktuálnom stave ho vidieť naozaj nechceme. Môj najlepší kamarát bol navždy preč. Splnil som ale aspoň jeho posledné želanie. Po druhom sedení u psychologa som Kate povedal, že sa mi páči a že práve vďaka Gregovi som našiel odvahu povedať jej to. Objala ma a vtedy som sa cítil šťastnejší než kedykoľvek predtým. Na Grega a na strašný osud, ktorý ho stihol, však nikdy nezabudnem. Čoraz viac ma začína zvierať myšlienka, že som to mohol byť ja. Simon dočítal text, napísaný na žltom liste malého linajkového zošita. Zatvoril denník a so slzami na krajičku a spomienkami na ten osudný večer zapálil sviečku na hrobe svojho kamaráta Grega. Hoci uplynulo už 29 rokov od jeho smrti a on s Kate už boli dávno manželia, na svojho kamaráta nezabudol ani teraz. Dámy a páni, za všetkých členov kanálu Ejstváci dúfam, že sa mi táto creepypasta páčila. Ak sa tak naozaj stalo, zdieľajte svoj pozitívny názor v komentároch. To by bolo všetko. Ďakujem, že ste pozerali.